Keep inspiring. A je to tu. Prvý hardware spoločnosti Nikon a dcérskej spoločnosti RED je na svete. Prvá tehlička Nikon ZR je tu. A prečo tehlička? Pozrite sa na to, ako vyzerá. Ide o najkompaktnejší Nikon Z prístroj, ktorý v minimalistickom tele schováva kúzlo pokročilého manažmentu farieb RED. Ide o prvú Nikon kameru podporujúcu R3D NE, 12-bitový log G10 a RED široký farebný gamut RGB. Samozrejmosťou je snímanie do NRAW či ProRes RAW. V týchto pokročilých formátoch dokáže ZR snímať 6K video s frekvenciou 60 snímkov za sekundu a 4K video vo frekvencii až 120 snímok za sekundu. Prečo je tak dôležité pracovať v tom širokom farebnom gamute RGB RED? Je dôležité preto, aby ste dosiahli rovnakú úroveň a podanie farieb ako broadcastové kamery RED v extrémne malom a mobilnom tele. Odteraz môžete točiť akciu v exteriéri, reportáž či dokument s podaním farieb rádovo vyšších modelov profesionálnych kinematografických prístrojov. Na natáčané video si viete priamo v aparáte aplikovať až 9 farebných RED presetov, aby ste dosiahli kinematografické sekvencie bez nutnosti úprav v počítači. Nezmení sa len tonalita záberov, ale tiež uhol závierky, aby ste mohli jedinou voľbou dosiahnuť cinematic look. Nikon ZR je zároveň prvým fotoaparátom alebo prvým aparátom Nikon, ktorý disponuje interným mikrofónnym systémom, ktorý pozostáva z 3 mikrofónov. Zároveň dokáže nahrávať 32-bitové audio, či už pomocou vstavaného systému, alebo cez 3,5 mm jack konektor. A čo znamená 32-bitové nahrávanie zvuku? Že sa už nemusíte obávať prepálenia zvuku v extrémne hlasnom prostredí, alebo naopak pri natáčaní tichého záznamu. Postprodukcia 32-bitového audiozáznamu dokáže zachrániť audiostopy s extrémne nízkou i vysokou úrovňou signálu. Znamená to tiež, že na mieste nebudete musieť tak podrobne a zdĺhavo nastavovať citlivosť mikrofónov. Sánky blesku sú teraz vybavené špeciálnym digitálnym konektorom, ktorý umožňuje do sánok blesku pripojiť externé kompatibilné mikrofóny. Znamená to, že môžete používať externý mikrofón bez toho, aby ste ťahali ďalšie dodatočné káble. ZR má vstavaný výklopný a otočný displej, ktorý, a teraz sa podržte, má 4 palce a rozlíšenie viac ako 3 milióna obrazových bodov. Jeho svietivosť je až 1000 nitov a preto zaručuje skvelé pozorovacie uhly aj pri práci na ostrom svetle. Pre mnohých tvorcov to znamená, že nemusia investovať do externého monitora, napájania monitora a samozrejme ďalšej kabeláže. Napriek tomu, že má telo veľmi kompaktné, má premyslenú stavbu tela tak, aby efektívne pasívne odvádzala teplo, ktoré sa tvorí vo vnútri aparátu navonok. Umožňuje tak bez hlučného ventilátora snímať až 125 minút bez prerušenia pri natáčaní s pripojením na externý zdroj, alebo až do vybitia batérie pri natáčaní s internou batériou, čo trvá približne 85 minút. Celý systém je navrhnutý tak, aby ste dokázali pracovať hladko, pružne a efektívne s minimálnou ďalšou výbavou. Na druhej strane umožňuje aj zapojenie do komplexného profesionálneho filmárskeho setupu. Môžete Nikon ZR vložiť do filmovej klietky, pridať rukoveď, externý monitor, mikrofón, batériovú dosku s napájaním pre celý systém a vysokokapacitnú V-mount batériu. Neviem ako vás, mňa prístroj veľmi zaujal práve tou kompaktnosťou, stavbou v tom tvare tehličky, kedy si naozaj viete zobrať so sebou iba minimalistický prístroj a objektív a natáčať cinematic zábery. Na druhej strane je pripravený na to, aby sa stal časťou celého profesionálneho setupu. Čiže vy sa môžete rozhodnúť, či pôjdete úplne s minimalistickou výbavou, alebo či pôjdete s kompletným profesionálnym setupom. Záleží od toho, či idete na pankáča niekde vonku, točiť nejaké street video, alebo nejaký dokument, reportáž, alebo či chcete zapadnúť medzi profikov na placi. Ďakujem vám za pozornosť a už teraz sa veľmi teším na pokračovanie tohto dielu, kedy sa budeme viac rozprávať o novinke Nikon ZR a povieme si o tom, pre koho je vhodný tento nový miniatúrny cinematografický prístroj. Teším sa na budúce. Ahoj.